Tento program na vašu obrazovku prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, reštaurácia Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Ale či sa to tento rok by mohli spraviť, alebo inú vedy. Jednu vám odpoviem, potom budete ďalej, dobre? Dobre. Vodu sme sa spolu rozprávali, keď ste boli. Musíme v prvom rade poriešiť to, čo sme sa bavili. A následne môže byť voda poriešená. Dobre? Prosím vás, tento, čo je na tom rybníku hornom, ten salamander, čo my máme vlastne z toho, by som sa chcela opýtať? Lebo ničia cestu, ale občania, ja neviem, či bola, čo tu máme z toho. Jedine daň za ubytovanie. Jedine daň za ubytovanie, ako povedala pani Trubanová, a to všetko. Len treba si uvedomiť, že je to aj reklama pre dedinu. Či je to tak alebo onak, ale je to reklama aj pre dedinu, pretože na návrh už všade rieši. Lebo viem, že vo Vyhniach tiež majú bazén a viem, že tam majú nejakú zľavu, neviem nám povedať presne, ale viem, že tam majú občania, ktorí tam žijú zľavu. Ale my v Hodruši, áno, ja neviem, my sme asi odpadli. Pani Benčapová, je veľký rozdiel, keď majiteľom je súkromná firma, ako je Salamandry Resort, a bazénov vo Vyhniach je majiteľom obec. Obec môže dať zľavu. My môžeme jedine jednať, je tam zľava, sa mi zdá, 10% na celodenný lístok, čo sa týka lístkov na Salamandru. Ale je rozdiel, keď je majiteľ obec, čo je vo Vyhniach, a tu je súkromný. Tak som sa chcela opýtať, či sa ešte bude dať kúpať. Podľa posledných informácií má by prebiehať ďalšia rekonštrukcia, ale to je otázka na vodohospodársky podnik, nie na mňa, my nie sme ani stavebný úrad, ani dozorujúci úrad, je to otázka na vodohospodársky podnik Banská Štiavnica. No, ďalej by som chcela, bolo vraj slúbené v tej materskej škole Dome dôchodcov, alebo aj knižnica je tam, aj hudobníci nacvičujú, tie okná, že sa dajú spraviť. Či to vôbec je v pláne, alebo len nejaká... Pokiaľ je to v rozpočte, tak sa to bude robiť, pokiaľ to nie je v rozpočte, tak sa to nebude robiť. No ja neviem práve, či je to v rozpočte. No ja pokiaľ ja viem, tak nie. Lebo že je to slúbené dávnejšie. Slúbené, čo si podpojím slúbené? No tak asi predsedníčka toho klubu zžiadala, nie? Pokiaľ sa to dostalo do rozpočtu, ja teraz v hlave neviem, že konkrétne tieto okná, alebo zmenia páni poslanci rozpočet a dajú na okná, no, bude sa realizovať okná. Ešte by som sa chcela prosím vás opýtať, pokiaľ je tá mestská cesta Špici Priadmu a odkiaľ je lesná cesta? Mali sme tu mapu, ja viem štvrtok, no. Ale... Neviem to povedať. Ja tiež teraz hlavy neviem povedať vám presne, sa mi zdá. Ale nechcem hovoriť, lebo zase ma budete brať za slovo. Príďte, pozrieme to. Nebudem vás brať za slovo len tak, že... Poznáme už. Príďte, ja vám presne poviem, kde je hranica intravilánu a extravilánu a od toho sa odvíja aj cesta. Cesta je potiaľ.
väčšinou to býva ako intravenálne, potiaľ je obecná cesta, ale to by sme museli v pasporte tej cesty pozrieť. Ja fakt neviem vám z hlavy teraz povedať, že je to v špicipiarku, že či je to po pani Laváčekovú, alebo ďalej, kde je kontajner, alebo ešte ďalej, to vám ja neviem povedať takto. No len za to, lebo hovoria, čo tam dývajú, že to spravili po pána Dimbacha a je koniec. Takto. Všetko sa robí na etapy, tak je, môže byť, že sa spravilo po pána Dimbacha, bude sa robiť ďalej. To ja teraz... Ja som nesľúbil, že sa to bude teraz aj trávniť. Dobre, ďalej do diskusie, kto má niečo ešte? Vládko. Ja by som chcel, aby si nás informoval, ako je to s súdnym sporom so Šťavicou, aby to aj občania vedeli, lebo toto sa už ťahá, vieme koľko rokov, 25 rokov a už by sa to malo ukončiť, takže dať nám tomu nejaký výklad. Súdny spor sa ťahá od roku 1994. Bolo niekoľko súdnych rozhodnutí, kde sme vyhrali my, raz vyhrala Šťavnica, raz tak v poslednej dobe. Viac menej je to na dobrej ceste. Okresný súd v Žiari nad Hronom sme vyhrali. 16. alebo v tom období decembra sme vyhrali aj krajský súd. Vlastne rozsudok viac menej prišiel, potvrdili rozsudok okresného súdu. Podľa dnešných informácií posledných, čo mám, 22. februára by mal nadobudnúť právoplatnosť. Po nadobudnutí právoplatnosti tohto rozsudku beriem vlastne pravoplatný rozsudok na kataster a dávam automaticky zapísať to, čo je v rozsudku. Potom následne by mali prebehnúť jednania s Banskou Štiavnicou, kde vlastne by bolo dobre dohodnúť, primátorka a ja dohodneme nejaké postupy, to, kde ako bude vlastne buď to odovzdávanie alebo nejaké návrhy. S tým, že my len môžeme navrhnúť nejaký koncept, my nemôžeme ani primátorka, ani ja nemôžeme nejakú zmluvu podpísať medzi. Všetko budú rozhodovať obecné zastupiteľstva, či naše, respektívne obecné zastupiteľstvo Banskej Štiavnice. To ja teraz ešte neviem vám povedať, ako sa zachová mesto Banská Štiavnica. Je tam možné síce dovolanie, ale sú tam striktne dané veci v rozsudku, ktoré kedy sa môžu dovolať. Podľa nášho názoru už nemá zmysel dovolanie, pretože najvyšší súd ako taký, ktorý to mal v rukách, tiež skonštatoval, že sme spoluvlastník tých pozemkov. Tu sa jednalo o okresnom a krajskom súde v akom pomere a vlastne prisúdili nám to, čo sme žalovali, takisto tak, ako bol ten petit žalobný, tak vlastne tak bol schválený. 22. bude právoplatný, automaticky odchádzam na kataster zapísať tie pozemky na list vlastníctva obce a ďalej bude na zastupiteľstvách, čo sa týka dohody medzi mestom a obcou. Nejaké, vravím, že niečo môžeme predrokovať, alebo aj my si môžeme sadnúť, ale neviem, aký návrh vyjde z mesta Banská Štiavnica, ale môže taký istý návrh vyjsť aj z nášho zastupiteľstva, že to takto si to predstavujeme my. Neviem, či my ich predbehneme, alebo, ale múdrejší budeme potom 22. februári. Tam je tá polovička praktická vyhratá, ale nevie sa, že ktorá polovička. Pozor, všade. Polovička, my sme žalovali nejaké parcely. Treba si uvedomiť, že my sme nežalovali len mesto Banská Štiavnica ako také, pretože štát ako taký, aby som to povedal na správnu mieru, lebo niektorí nevedia, o čo sa jedná. V 94. alebo 92. na základe pozemnoknižných vložiek v rámci delimitácie začal štát prepisovať pozemky na základe týchto PK vložiek
na mesto Banská Štiavnica. Môj predchodca vlastne toto napadol. Sice ten petíč žaloby nebol aký mal byť, ale je dobre, že to napadol. A nestihli sa všetky tie pozemky prepísať na mesto Banská Štiavnica a delimitačný protokol, lebo ako dobre viete, okolo Hodruského tajchu alebo tadiaľ sú stále listy vlastníctva na Lesy SR. A obhospodárov je to na základe tohto delimitačného protokolu mesto Banská Štiavnica alebo Mestské lesy Banská Štiavnica. Takže obec ako taká nežalovala len mesto Banská Štiavnica, aj Lesy SR ako zástupcov alebo štát Slovenskej republiky a o vyňatí pozemkov, ktoré boli predmetom tohto delimitačného protokolu. Viedlo sa to X, potom bol tam nejaký problém, nastúpila nová právnička za Lesy SR, tá začala rozprávať nejaké podklady, že to bolo majetok nejakých Židov z Handlovej, čo bola úplná hlúposť, tak to sa muselo vlastne všetko dať na správnu mieru. Troška nás zabrzdilo aj rojeb ako taký prebehol v Banskej Hodruši a musel sa vlastne celý ten petíc žaloby znovu spraviť, pretože tam prešlo nejaké prečíslovanie pozemkov, tak znovu sa museli vlastne zidentifikovať tie pozemky a znovu to upraviť. Toto všetko prebehlo, našťastie sa podarilo to, čo sa podarilo na okresnom súde a na krajskom súde a vlastne ten ďalší postup už viete. Pretože tam musia prísť do toho rokovania aj Lesy SR, aj mesto Banská Štiavnica. Ja by som ešte tým cestám, tým lesy. Tak doteraz sa teraz nespravil len 10 jam, a už teraz, keď ste vyhrali, teda, no, ešte. Nie je potvrdené, ale teda, ak to teda vyhráte, tak dúfam, že aspoň po tých 10 jam sa spraví. Aj 12. No, dobre. Dobre, ďalej do diskusie. Ako to chcete rozdeliť, tie pozemky, Štiavnicu a Hodrušu? Pán Merci, Kerling alebo Špicipiak. Pán Merci, ja vôbec neviem vám teraz povedať. Zatiaľ sme z každého štvorca sme polovičný vlastní. Je na tom, že ako sa dohodnú zastupiteľstva, či naše alebo štiavnické, že či pôjdeme tým spôsobom, že ostane polovičný vlastník z každého štvorca, alebo si budeme deliť ľavú stranu, pravú stranu. To ja neviem povedať. A ešte veľký zádrhel je to, čo si myslel, čo na pracovnom stretnutí povedal aj Ferko Holenda, je rozdiel. My sme sa súdili o katastrálne mapy. Ale treba si uvedomiť, že tam sú aj tzv. Porastové mapy, ktoré sa týkajú porastov, ktoré sú na tých pozemkoch. A tie nie sú totožné s katastrálnymi mapami. Viete, lebo to ide po hranice, dajme tomu Banskej Štiavnice, čo je vlastne teplý potok, keď si uvedomíme, tam je hranica na zlome Červenej studni. A tam je vlastne hranica a my máme potom tým pádom z každého štvorca polovicu sme vlastní. A teraz ja neviem vám povedať, že či budú prístupní, že zastupiteľstvo naše povie, no vážený, my chceme Kerlinga túto stranu a vy si nechajte túto stranu. Je to na rokovaniach a to ja vám teraz neviem povedať vôbec. To sa nedohodne nikde. No tak budeme stále polovičný spoluvlastník z každého štvorca. No. Ale už predsa je poprvé pribudne dosť veľký majetok, to je jedna vec. A druhá vec, už nebudú môcť mestské lesy alebo nejaký hospodár, čo tam je, šafári tak ako šafári, bez súhlasu obce. To by značilo zvolen chodil a... Zvolen ako lesoprojekt robí lesný hospodársky plán na vyžiadanie mestských lesov, alebo toho človeka, alebo tých ľudí, alebo tej firmy, ktorá hospodári v tom lese. Lesný hospodársky plán sa robí na 10 rokov. A viem, že teraz tam niečo bolo, že mal sa spraviť nový lesný hospodársky plán a prišlo nám oznámenie, pretože ja som dal pripomienku alebo vlastne odvolanie, že lesný hospodársky plán ako taký by nemal byť toho času zapísaný na lesy, mestské lesy Banská Štiavnica,
pretože sme potenciálny spoluvlastník toho, tých lesov a mali by sme aj my čo to povedať do toho lesného hospodárskeho plánu. Zhruba to prišlo pred týždňom, takže nejaká námietka tam pôjde, ale logicky je to, že keď sme niečo vyhrali, tak my by sme sa mali tiež podieľať alebo minimálne pripomienkovať ten lesný hospodársky plán, pretože mám také informácie, že sú tam premrštené. No neviem ešte teraz, nejdem dnes zatiaľ hovoriť. Aj tú tabuľu, ten zákaz vjazdu všetkým nákladným autám na Finstradvore, to by ste mali odstrániť, už tam není čo ťažiť. Tam je to už vyťažené všetko. Tam už nepôjdu. Tam už nepôjdu. Zatiaľ je tam stále, tak zatiaľ... A kvôli čomu? Takisto ako my požiadame, ja. Takisto ako my požiadame o tú osadenie tej, vlastne tej značky, takisto my musíme dopravného inžiniera požiadať o zrušenie tej značky. Ja nemôžem prísť a demontovať tú značku. Už všade značky, už je značka k nám na Finstrod, je značka na Prachovňu, je značka na Cintorín, všade zákaz. Aj. No, ale už ale... sa nemajú kde pohnúť už. Ja viem, ale rozumiete ma, ako sme mali vlastne tomuto rabovaniu nejak zabrániť? No, Neskoro. Keď tak už si bolo, potom si nie, vôbec nie, vôbec nie. Dobre, ďalej, ďalej máte. Keď sa tu rieši táto polovica, bolo slúbené, že sa bude pokračovať aj v druhej polovici súdom cestu. Bude to pravda? To vec dohody na poslancov. No sa to bolo akože všetko. Scénár bol daný. Vy najlepšie o tom viete, som s vami komunikoval. Takže je. Ja by som sa chcela opýtať, že polovníci, keď majú nejakú akciu veľkú, že či to nahlasujú a kde to nahlasujú? Nahlasujú to na polícii, k nám nenahlasovali zatiaľ. Okresný lesný úrad a polícia. A prečo akože keď je tu teraz taká veľmi vychýrená turistická oblasť a všade sú turistické chodníky, tak dajme tomu, tá posledná polovka bola len tak spomenutá medzi rečou 28. decembra. A keby som to len čírou náhodou nezahliadla, pretože môj syn nechodí na Facebook a tak, a mi hovorí večer, a zajtra ideme, hovorím, zabudni, je polovka. Je tu kopec turistov, kopec cudzích. Behajú tam po tých vrchoch, prečo to není nahlásené, prečo to není vyhlásené ešte, v rozhlase? Zo zákona si splnili povinnosť, môžeme požadovať od nich, aby to nahlasovali na obecnom úrade, ale tak ako pán Trenčan hovorí, oni sú oprávnení, teda nie, povinní ohlásiť na okresný úrad odvol. To sú spoločné polovačky, ale tieto polovačky ďalšie sú vlastne od... Môžem? No, a nahlásujú to polovníci, ale to sú len spoločné polovačky. Treba si uvedomiť, že chodia polovníci aj po jednotlivcoch a tie vlastne, systém je taký, že na červenej studni je nie, zošit a kde sa kniha, kde sa zapisujú. A ďalšia vec, oni sú povinní dávať pozor na turistov a bežných ľudí, len viete. No viete, lebo dosť toho bolo a na to trošku... Jasné. Pani Praňová, môže? Na Prachovníke bude taká knižka, že sa bude zapisovať, že tam chodia polovníci. To nebude v každej doline. Viete, to je... Nie, pani Praňová, a vy do tej knižky nemáte ani prístup, majú prístup. Ja nepotrebujem, ja viem, aké chodí, a to ja nepotrebujem. O to ide, že tí turisti, ako hovorí pani Anka, viete, je to nebezpečné, lebo ja vidím, aj peši, že idú, ale ja vám to hovorím ako vážne výstrahu, pretože sú polovníci v Dolnom hore a idú aj turisti. Takže upozorňujem aj poslancov do pozornosti, aby vedeli, že takéto prípady sú. Dobre, ďalej do diskusie. Môžem poprosiť, aby sme nezdržovali. Nech sa páči. Dobrý deň, ja sa volám Cedlár, ja som tu teda spolumajiteľom nehnuteľnosti.
s pánom starostom sme sa už v určitej veci, o ktorej chcem teda hovoriť, sme sa stretli možno už pred 8-9 rokmi. Zároveň hovorím, že teda hovorím aj v mene asi ďalších 6-7-8 rodín, ktoré v podstate sídlime v oblasti Kameňa, tam okolo Šišhavzu a podobne. No a poviem otvorene, že extrémne nás tlačí, ale už teda viem, že nie asi len nás, alebo tuším, jedna vec, odveká vec ho druší, a to je pravidelná dodávka pitnej vody. My osobne, teda my, máme to šťastie, že sme pripojení na tamojší zdroj Veolie. Hej, my sme, no ale minulý rok už bol tak vygradoval, že proste aj tam sú veľké dodávky. Ja viem, že Veolia to sú, je rozhody. Ja tejto problematike rozumiem, ja ani nebudem hovoriť o vodovode, ktorý je tam dole, teda tou dolinou ide, lebo dobre. Mne v podstate ide o to, že chceli by sme vedieť, a teda určite nie len mňa to zaujíma, alebo nás teda z tej časti, kedy sa konečne začne nejaké konštruktívne kroky vykonávať v tom, aby sa koncepčne, ale vrajme koncepčne riešil zdroj pitnej vody v podstate pre celú Hodrušu, to nemusí byť pre celý hotel. Lebo viete, keď do Šťavnice môže byť dotiahnutá voda z Turčeka, tak prečo by nemohla byť do Hodruša? Ja som videl mapy, teda rozpis, ktorý je, tak je to tak. No, v podstate, ide mi o to ešte, prepáčte. Videl som napríklad váš taký šod, alebo ten v regionálnej televízii, taký to vystúpenie, kde ste teda spomínali, ale to už možno aj 2 roky staré, že teda bola zadaná nejaká štúdia. No tak by sme radi vedeli, ako tá štúdia, k čomu došla, čo nám ponúkne, keď, a teda najmä, keď nám to ponúkne, lebo je mi jasné, hej, Veolia sama od seba nikdy nič robiť nebude. Tak ako každý človek a tvor je prirodzene lenivý, tak oni sú leniví na štvrtu, hej, to je ako tak. Jedno je pravda, že vlastne obec, si myslím, lebo mám informácie z iných obcí ako v určitých, možno až nie v takomto globálnom rozsahu, ale ako v nejakých dielčích krokoch oni postupovali. No v podstate bolo to veľmi jednoduché. Do tej Veolie treba byť od hora, od dola, sprava, zľava, štvrtok, aj v nedeľu, ipt. Nehovoriac o tom, že momentálne situácia taká, tieto informácie sú z októbra, novembra minulého roku. Tiež od starostu obce, ktorý mal určité problémy s napojením, on nepotreboval celý rozvod, ale a tá obec v podstate odtiaľ to nie je ani veľmi ďaleko. V podstate tiež to dosiahol len tým, že teda on, obecné zastupiteľstvo ako celok, šili do nich. Takisto vedel, potom sa už zrazu do toho vedelo zapojiť aj ministerstvo životného prostredia, ktoré nejakými vecami vedelo prispieť, teda aj finančne, a v podstate aj ministerstvo hospodárstva. Hej. Fakt ide o to, že tu ja by som, nie som vodohospodár, teda hej, okolo možno trošku viem, lebo som niečo vyštudoval, ale tu sa nedá spoliehať na tunajšie zdroje. Tuto treba vodu priviesť, kvalitnú vodu úplne od neviem odkiaľ, ale je teda pravda, že obec musí v tom robiť. Viete, to má ďaleko si, veľakrát tu padlo turizmus, podobné, no tak ja si sem mám zavolať bratranca s rodinou a budem trpnúť, či sa večer po bicyklovaní osprchujú alebo nie, tak to sa fungovať nedá. No a počul som teda, že, alebo teda zachytil som, hej, v rámci debat, že v podstate už ten problém není len, alebo nie je, som presne povedal, v tej oblasti tej hornej Hodruše, ako to voláte, alebo to, ale ten sa už objavil aj v iných veciach. Takže veľmi by nás zaujímalo, vrámi zastupujem rodinu Jancíkových, Materákových, Škopíkových, ja neviem, do Vladohala aj koniec. Môže. Nech sa páči. Ešte dokončím. Zaujímali by nás vecné nejaké, nechcem povedať, že termíny, ale proste do tohto poroku nám taká štúdia povie toto. Ďakujem. Oslovili sme zhruba pred 2 rokmi to, čo som vravil aj v tom šote. Tú firmu Hydroteam, aby som sa nepomýlil, že Hydrokonzult, Hydroteam. Takže niečo spracovali a ďalej budú pokračovať. Len väčší problém nastal v tom, v letných mesiacoch, aj teraz, čo bola vlastne minulú sobotu, vlastne aj spodná časť bola bez vody. Pretože ja som si myslel, že to, čo sme sa kedysi spolu bavili, veľký brennerský tajk a toto, čo
zmietli Veolia, no Veolia, vodohospodári ako taký Veolia zo stola, že nie, že musí to byť tlačené od spodu, ale mali problémy už toto leto, čo bolo extrémne suché, čo si málo kto uvedomuje, že aj keď pršalo, ale bolo od apríla alebo marca vlastne nepršalo takmer do októbra, čo boli tie prívalové dažde, boli také, ako boli. Potrebujeme doviesť vodu od spodu. Tak rieši vlastne tento systém aj tá štúdia. Nie spôsobom, že pretože my máme vodu potiahnutú, nie, že my Veolia má potiahnutú vodu po tzv. Tergotňu, ale nie je možné od Tergotni pokračovať ďalej, pretože to potrubie ako také nie je postačujúce a musí byť to potrubie vedené od Sandriku, pretože tam je vlastne výtlačné potrubie a aj priemer toho potrubia do hornej odruše. Tak je plánované, pretože tá štúdia bola nastavená takým spôsobom, to, čo som aj poslancov vysvetľoval, že fondové ako peniaze sa môžu čerpať len nie pre komerčné, to som aj vám vravil, zariadenia, ale samozrejme, že sa napoja aj tie, ale viac menej pre rodinné domy, alebo žijúcich, či trvalo, alebo chalupárov. Problém je v tom, to, čo aj vy vravíte, Turček. Je nariadenie vlády z roku 98-99, to je nepodstatné, že Turček by sa mal prepojiť s týmto vodovom po Revíske pod Zámčie, pretože Turček ako taký potrubie končí v Dolnej Ždáni a malo sa to realizovať s obchvatom, čo bola diaľnica, a vtedy sa mal realizovať aj tento prepoj, pretože tento prepoj nemal slúžiť len nám, ale mal slúžiť aj Novej Bani, Tekovskej Breznici, Orovnici, a preto to nariadenie vlády, pretože Tekovská Breznica, Orovnica a ostatné obce sú vlastne v rizikovom pásme atomovej elektrárne Mochovce a musia mať zabezpečený náhradný zdroj pitnej vody, čo nemajú doteraz. A preto bolo to nariadenie vlády a preto sme chceli teraz aj na ZMOSE zhruba pred dvomi týždňami, pretože primátor mesta Banská Žiar nad Hronom sa vzdal ako zástupca, lebo my máme zástupcu nárokovania z Veolio, ktorý je dozornej rade, alebo zastupuje na všetky, lebo nemá zmysel, aby všetky obce sa týchto rokovaní zúčastňovali, tak nás zastupoval, tak sme chceli, aby tieto naše obce zastupoval primátor mesta Žarnovica. Bohužiaľ sme boli prehlasovaní a zastupuje to starosta Ladomerskej Viesky. A dohoda je taká, že budeme aj tak po svojej línii s primátorom Žarnovice a ostatnými obcami, ako vy vravíte, byť do Veolie, aby v prvom rade prepojil toto a my, aby sme boli pripravení. Pretože my môžeme iba postaviť potrubie, ale kde zoberieme do toho potrubia vody? Do Žarnovice dovážali vodu cez leto. Viete? A týmto spôsobom chceme ísť, aby voláko tak, ako vy vravíte, koncepčne to bolo doriešené, ale musíme tú vodu mať z toho Turčeka. A už sa to začína kopiť, to, čo isto poslanci vedia, Orovnica, Horné Hámre, Žarnovica, začína Veolia dávať zamietavé stanovisko na rozvojové projekty. Pokiaľ ja viem, Žarnovica chce stavať 300, koľko bytov? Okolo 300 bytov v lokalite, kde je silo teraz, ale viem, že majú zamietavé stanovisko. S primátorom riešime, lebo viete, už aj my sme mali problémy, aby vôbec bola, čo sa tu mohlo postaviť. Horné Hámre, Milan vie, vôbec už nie, dostali zamietavé stanovisko, už to ide takýmto smerom. Práve je to už akútne nielen u vás, je to všade akútne a preto sme sa spojili títo starostovia a ideme týmto smerom. Lebo viete, to je naakumulovaná vec za desiatky rokov. Hej. To aj keď
benzín stál 4 koruny, už tedy to bol problém. Hej. Veľkým paradoxom je, že celá tá štvrť, keď bola naplno obývaná, však môj starký tam býval, v každom dome boli dve kravy, tej vody tam bolo treba vtedy viac, než je tam treba teraz. Druhou vecou je, že viete, tí kopec ľudí si to kadejako rieši, no ja si myslím, že v 21. storočí, keď sa už vie, že aj na Marse teraz je tá voda, aby to niekto zbieral vodu a ju preváral, alebo neboť do lesu chodil, ale no, to sa už teraz takto nemôže robiť a trpí tým región v podstate, to je o tom. Druhou vecou je, nie nepodstatnou, ale je to tak, tam jeden sused má napredaj pozemok, ľudia chodia, pozemok nie je zlý, no a keď sa pýtajú elektrika, no tu je, a kde je voda, tak všetci odchádzajú. V podstate je to devalvácia toho, čo tam všetci máme. Teda. Takže viete, zaujímalo by nás to v podstate, alebo teda nejaké tie informácie tak priebežne posúvať, ja neviem, či na stránku obce, alebo ako, ja neviem, prebehlo také, u nás, keď sa bola kedy námestie, tak boli vyhodené, tu sa prídete pozrieť, tu sú také varianty, toto sa proste informovať, lebo je to, viete, krásny projekt sme tu počuli na začiatku o svetle, to sú témer kozmické technológie, ale v podstate, keď si nemáme kde ruky umyť, no tak na čo nám je to, takže... Ďakujem pekne. Ale viem, viete, zhruba tak ako vravíte, možno, že sa stala tá chyba, čo sa týka informovanosti, takže budeme sa snažiť aj alebo keď priebežne. Alebo podpora neviem aká, treba povedať, ale fakt chceme vidieť, že teda áno, tak štúdia je asi takáto, zrealizovateľnosť nejaká takáto, a že Veolia nechce, no bodaj by chcela, je to súkromná spoločná, každá investícia, v podstate to, ale tie peniaze vedia byť aj od inoky, ale to zase nebudú dávať do svojho vrecka, to si povedme odpovedne. To mi je jasné, ale takisto aj, viete, dnes sa smrti rovná, keď my máme vybudovať niečo, dať do toho vlastné peniaze a potom na niekto vám povie, že vážený, ale vy nám to prevedte, my budeme prevádzkovať ho zase. To sme sa bavili x krát. Vy si dobre pamätáte ten rozhodný, keď bol už veľmi dávno. Je zase výhodou, že do tohto sú už tento problém majú aj iné mesto a obce, hej, teda aby som bol presný, tak teda treba do nich šiť a fakt naplno. Aké treba demonstráciu, tak povedzte. Ideme. Dobre. Ďakujem. Dobre, ďalej do diskusie. Anička. Ja sa chcem spýtať, že či náhodou neuvažujete predložiť chodník, je po Sandri, a dobre vieme, že hore sú už nové firmy, je tam dosť veľa zamestnancov, čo chodíme akože ráno do práce a chodíme po ceste a auta len tak šingajú a povedie, čo už ani neuvoríte, či sa neuvažujú. Tam je firma Tomac, ktorá je slovenská Banská a v Tomacu si myslím, že dosť veľa ľudí pracuje, sa je to skyslé, čo chodia akože hore. Dobre, musíme zistiť v prvom rade musíme zistiť, ako sú majetkoprávne tie veci, aby sme mohli poriešiť a následne, že či bude snaha u poslancov vyčleniť prostriedky na to. A ešte chcem to, že som sa vám pozvala za to vaše odmeňovanie. Akože ja vám neberem, máte prácu, len mňa strašne zaskočilo, že ste si až tú maximálnu výšku zvolili. Ja si myslím, najprv treba ukázať voláčo. Mohli ste začať tak, ako Ľubka povedala, tými 50% a potom narosí zvýšte, koľko sa dá. Ja som malý pán na to, aby som vám rozkazovala, ale ma to tak zaskočilo. No. Dobre, ďalej do diskusie. Keďže nie, ďakujem vám za účasť a teším sa na najbližšie stretnutie. Tento program na vašu obrazovku prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, reštaurácia Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedla na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.